V tomto videu vysvetlím, ako premenovať obrázky a ako ich názvy a popis preložiť do cudzieho jazyka v administračnom systéme Joomla s použitím komponentu Foca Gallery. Na našej webovej stránke máme v kategórii niekoľko obrázkov, ktoré ak sme nahrávali cez FTP alebo cez Java Upload, tak tie názvy sú také, aké boli v našom počítači, predtým, než sme ich tam nahrali. To nám nemusí vyhovovať a pre zmenu treba prejsť do administračnej časti, kde v komponentoch si nájdeme Foca Gallery a prejdeme k obrázkom Images. Zobrazia sa nám všetky obrázky vo všetkých kategóriách. Pre lepší prehľad môžeme zvoliť vpravo v rozbalovacej roletke kategóriu, ktorú ideme upravovať. A k editácii obrázku sú dva spôsoby. Buď zaškrtnúť poličko vedľa obrázka a zvoliť Edit, alebo jednoduchším spôsobom kliknúť priamo názov obrázku. Ak klikneme na obrázok, zrazí sa nám jeho normálna veľkosť. Zmeníme jeho názov taký, aký chcel by bol na našom webe. Keď scrollujeme dolu, objaví sa nám políčko, do ktorého môžeme vložiť popis, ktorý sa zobrazí na našom webe pod obrázkom. Stlačíme Save a keď prejdeme na náš web, tak keď reloadneme stránku, zobrazí sa nám zmena. Ďalšia vec je preklad týchto názvov a popisov do cudzieho jazyka. Prejdeme do administračnej časti. Tu musíme z komponentov vybrať Joomfish a Translation. Najskôr je treba vybrať jazyk, do ktorého ideme prekladať, čiže v našom prípade angličtina. A treba vybrať, čo ideme prekladať. Vo vedľajšej rozbalovacej roletke je možnosť Foca Gallery Images. Pokiaľ túto možnosť nemáme, treba prejsť na domovskú stránku Foca Gallery a nájsť zipový súbor, v ktorom sú skripty, ktoré treba náhrať bežným spôsobom v našej administračnej časti cez rozšírenia a inštalovať. Takže my si vyberieme obrázky Foca Gallery Images. Vyberieme si obrázok, ktorý ideme preložiť. Je tu možnosť aj kopírovania, pokiaľ nemáme potrebu to prekladať. Tu je popis obrázku, do ktorého tiež do tohto polčka vložíme náš anglický text.
Dôležité je nezabudnúť zaškrtnúť published a nakoniec save. Keď prejdeme na náš web a prepneme sa do anglickej časti, vidíme, že je tu zmena. Takže to je o premenovávaní a preklade názvu obrázkov asi všetko.